Čaute ľudia, moje meno je Matúš, je tu so mnou Ondrej Macko a vítajte v našom YTB IT 3. dieli. Ahojte, vítajte. Počul som, že si sa bol pozrieť na MVC v Barcelone zase. No bol som, vieš, Barcelona to je super mesto, dobré víno a veľa slnka, ale my sme tam boli za to, aby sme si pozreli niečo, čo sa predstavilo, aké sú nové mobilné telefóny a s čím sa budeme vlastne stretávať v prvom pôroku roku 2016. Videli sme množstvo nových vecí, ale to, čo najviacej mňa si oslovilo, bola tá virtuálna realita. Počul si o niečom takom? Jasne som počul, to bolo celé také nesené v tom duchu, nie? Že to bolo, viac menej sa to točilo okolo tej virtuálnej reality. Je to tak. Dá sa povedať, že tá hlavná tlačová konferencia, kde bol predstavený telefón Samsung Galaxy S7, o ktorom si povieme v ďalšom diele, tak ten bol realizovaný tak, že my, a bolo tam 5000 ľudí, mali sme každý na sebe okuliare pre virtuálnu realitu a celá tá show sa odohrávala s tým, že proste bol premietaný ten obraz. Ale nebolo to len o S7, videli sme šéfa Facebooku. Šéf Facebooku prišiel, ako sme mali okuliare na sebe, takže sme ho nevideli. Tam, priamo na tej tlačovej konferencii. Na tlačovku, nie do virtuálnej reality. nie do virtuálnej reality, on bol skutočný. Reálne musím povedať, že prakticky nikto ho nepočúval, keď mal svoju reč, pretože každý, videl som to, ako sa ľudia tlačili k nemu a chceli mať selfie s Markom Zuckerbergom, takže také niečo je proste predsa len zážitok, takže on naozaj prišiel, ja som si ho teda nejako odfotil, máme v tom našom magazíne Touch IT zobrazené, takže bol som v jednej miestnosti, dýchal som jeden vzduch s ním, no ale tak povediať som povedal o tom, že prichádzajú, že to sú tzv. 360-kové kamery. To je niečo také, že budem môcť pohybovať v rámci fotografie, ja to možno, že ukážem, ak sa mi to podarí, že čo to je zač. To znamená, niečo natočené cez 360-kovú kameru bude fungovať tak, ja si dám zvuk dole, aby nás to nerušilo, takže mám zatočený záber a ja sa môžem v rámci neho pohybovať. To znamená, že ja si viem pozrieť aj na iné miesta, ako to bolo natočené. Toto som ja, sedím v aute svojom, aj s manželkou a môžem sa pozrieť do iných strán. Keď mám na sebe 360 tie okuliare pre virtuálnu realitu a mám natočený takýto záber z 360-kovej kamery, tak vo výsledku, ako keby som sa pohyboval a mohol sa otáčať v rámci toho. Nerobím to tými prstami, ako ja som to tu ukazoval, ale mám na sebe tie okuliare a pohybujem sa pomocou nich. Takže o to toto bolo. Je to hrozne super, že už to prehráva normálne ako telefón, pretože napríklad ja, čo mám iPhone bohužiaľ, tak mám iba také wannabe virtuálnu realitu z kartónu vyrobenú. Tak. A sú na to iba určité aplikácie a normálne sa to nedá prehrávať, pretože to nefunguje. No? Sľubujeme, že urobíme aj diel o virtuálnej realite, takže uvidíte, ako to naozaj funguje. Urobíme všetko preto, aby ste sa dostali priamo do toho deja. A chcem povedať, že kto nepredstavil tie okuliare pre virtuálnu realitu a 360-kovú kameru na tomto MVC, ten ako keby tam nebol. Hej, to bola taká povinná jazda proste. Dokonca Alcatel, neviem, či poznáš takú značku. Poznám, a to už celkom také... No oni sa ako... Napadla prachom. Áno, ale v skutočnosti predstavili, ja to tu mám, taký krásny obrázok, bol som na ich tlačovke v sobotu, teda deň pred otvorením všetkého, tak mali naozaj okuliare pre virtuálnu realitu, mali naozaj mobilný telefón, ktorý keby... Alcatel mobilný telefón. Ono to už tu je tú chvíľku, tá virtuálna realita, ale nikto o to až tak nemal ten záujem až do tohto MVC, odtedy to nejako spustilo. Jasne. Ale teda nebolo to len o virtuálnej, bolo to aj o skutočnej realite, takže predstavil sa nový telefón, ktorý sa volá LG G5. A to je tiež zaujímavé. Počul si o modulárnej štruktúre mobilných telefónov? To som počul a nepočul som, že by to už bolo niečo reálne. Počul som, že počítače také chcú robiť a do mobilných telefónov som nezabadnú. Až tak. No, ono je to v skutočnosti tak, že ten telefón funguje tak, že môžem si z neho vybrať vnútra, dá sa povedať. To znamená, z telefónu vyťahnem batériu a na konci je taký magický konektor, do ktorého môžem zapájať ďalšie moduly. A potom nemá ten modul baterku? Ale áno, tie ďalšie moduly obsahujú v sebe batériu, takže môžem z toho urobiť lepší fotoaparát, ako má ten fotoaparát v sebe. Mám normálne mechanické tlačidlo na to, aby som zoomoval. Mám batériu posilnenú, lebo keď fotografujem alebo robím videá, tak ten telefón sa jednak zahreje a jednak poriadne spotrebuje tú elektrickú energiu. Mám naozajstné tlačidlo na spúšť, takže proste urobím z toho naozajstný... plnohodnotný digitálny foťák.
Skoro. No, zrkadlovka to ešte nebude, lebo proste tú optiku neoklameš, ale dosť sa to k tomu blíži. Ďalší modul, ktorý k tomu je a ukazovali nám to, je modul na ovládanie drona. Dron to je taká zaujímavá vec, že každý si to skúša, ale kúpiš si drona za 1000 eur a to ešte budeš rád. A po prvom lete ti spadne na zem, alebo teda niečo zoberieš aj po ňom. Ja som nad ním veľmi rozmýšľal a presne potom na tomto zlyhali moje nádeje. A toto je modul, ktorý keď si zabuduješ do toho telefónu, tak tvoja stará mama bude môcť ovládať toho drona. To znamená, tam je len pohyb hore a dole, doprava, doľava, s tým, že dokáže sa vyhnúť prekážkam. Sám prekážkam? Áno, je to urobené so spoločnosťou Parrot, ktorá v tejto oblasti teda niečo robí. No, takže to bol ďalší, to nám ukazovali a potom tam bol od Bang Olufsen zvuk. To znamená, že urobíš si z toho, teda povedzme, mobilného telefónu koncertnú sálu. Sadneš si do svojho kresla, dáš si slúchadlá Bang Olufsen a máš lepší digitálny prevodník, máš zosilňovač a máš teda celý ten ekosystém od firmy, ktorá... Viac mi novú zvukovú kartu, ako keby si vymenil zvukovú kartu. Nie je to o tom, že by si tam v tom LG G5 nedokázal meniť procesor alebo displej, to nie. Ale vieš k tomu urobiť nejaké ďalšie veci. Podľa mňa je to fakt, že dosť dobrý pokrok. CAT S60. Počul si ty o CAT? Caterpillar? Počul som o tom. Možno akože obrábacie stroje alebo topánky. Hej, a ešte jeden som aj zničil s tebou. Áno, pravde. Lebo aj mobilné telefóny a tento raz zabudovali do toho telefónu zabudovali termokameru. Termokameru. Takže môžeš si prezerať v rámci svojho pohľadu cez steny. Na 30 metrov to vedelo zmerať teplotu s presnosťou na 1 stupeň Celzia. Dosť na tom, že sú ľudia, ktorí to môžu potrebovať, napríklad rozpoznávanie požiaru, alebo nejakí požiarníci, alebo tí, čo postavia ti dom, budeš mať dom, uvidíš. A v rámci toho si môžeš pozrieť taký tepelný audit, to znamená, že kade ti uniká teplo, cez okno, alebo neviem kde všade. Takže takéto niečo sme videli. A Sony Xperia X, to je nová rada. To teraz sme poznali. X, áno, X-ko ako Xperia. Tam sú 3 nové telefóny. Musím povedať, že ten najlacnejší z nich najlepšie vyzerá, paradoxne. Má krásny displej. Taká imidžovka. Je tam taký procesor, že Mediatek, takže v tejto branži sa zvykne používať trebárs, že od inej firmy, že Qualcomm. To majú v tých ďalších modeloch, ale za vynikajúcu cenu majú telefón, ktorý veľmi dobre vyzerá. Najvyšší model, vodeodolný, má snímač od tlačku prstu, takže také veci, ktoré veľmi dobre vyzerajú. A Sony je vždycky známe tým, že super fotografia, super video a takisto aj super zvuk. Toto je zachované v rámci všetkých. A Z-ko vymeral, hej? Z-ko je to takto, oni stále vyrábajú Z5, najvyšší model, nepríde pravdepodobne ten model Z6, ale už ho nahradí tá Xperia X Performance, ale Z5 sa stále vyrába a stále sa predáva, to znamená, nezomrelo to ešte, ale nastupuje nová doba. No a videli sme ďalšie vecičky, toto je 360-ková kamera, to si ešte toto má každý, Samsung to má 360-ku, potom Sony to má 360-ku. A ešte aj ten Alcatel ukázal, ako to funguje a ešte to malo i ďalšie firmy. Takže tak. Barcelona bola tento raz ako super, pretože tam tých nových produktov bolo veľa. Zatiaľ som ešte na takej silnej akcii nebol. Virtuálna realita, nové mobilné telefóny, všetko prepojené, internet aj na palube lietadla. To bolo MVC v roku 2016. Slušné, myslím, že sa to teda podarilo. Škoda, že som tam nebol. Fakt, že by som si to asi užil. No, určite áno. Je to cool, no. Dobre, ďakujeme pekne za sledovanie tohto videa. Ďakujeme pekne, že ste si to pozreli a my sa s vami lúčime a vidíme sa v ďalšom dieli nášho YTBIT. Ďakujeme, ahojte.